Môžem si sadnúť? Je celkom pekný ten kaňon, nie? Trošku honosný názov pre takéto miesto. Bavila som sa s deckami vraj. Aneška mi hovorila, že jej teda vadí, že som dnes celý deň s Davidom. Sa jej čuduješ? Je zvyknutá, že si s ňou. Netušila som, že by jej to až tak mohlo vadiť. Vadí. Na chalupu sa teší hlavne kvôli tebe. Veď aj ja sa na ňu teším. Máte rada. Veď aj ja ju mám rada. Láco a Jano sa dnes celý deň handrkujú. Myslím, že Láco Jana nás chvál provokuje. Pardon.